Ahojte, dnes som si pre vás pripravila krátke video s lakmi, ktoré sa ku mne dostali za posledné 2 týždne a ktorým sa veľmi teším a na ktoré určite budem v blízkej dobe robiť recenziu. Ale teda chcem vám ukázať takto v krátkosti a kompletne všetky naraz, aby ste videli, čo vás čaká. Takže si ich pozrite. Takto v rýchlosti vidíte tam opy, Gabriela, Salvet, zase nejaké opy, Orly a Sally Hansen. Ešte aby ste videli. Tak, to je ich pomerne dosť, neviem, nerátala som ich, koľko ich tu mám na tom stole vyložené, ale je ich dosť. Budeme sa mať o čom rozprávať. Ešte vám ukážem jednu zaujímavosť. Kto nás pozoruje? Transformer. No, môžeme začať. Takže laky, ktoré vám ako prvá ukážem, sú laky od Opy z novej kolekcie holandskej pre jar 2012. Mám konkrétne 5 odtieňov. Tak. Týchto 5 odtieňov. Táto nová kolekcia je dostupná aj u nás na Slovensku. Môžete si ju kúpiť na internetových stránkach www.opy.sk. Odkiaľ som si ich teda zakúpila aj ja. Najväčšiu radosť z všetkých týchto lakov mi robí tento prvý, ktorý sa volá Kiss Me on my two lips. Tak, teraz to zaustruje. Dobre. No. A ďalej tu máme lak, na ktorý sa veľmi teším a ktorý určite možno aj tento týždeň uvidíte na blogu. Je to lak s názvom Did You Hear About Van Gogh? Je to taká krásna béžová nude farba, nenapadná. No, uvidíme, ako sa bude lakovať. Ale určite tento týždeň si o nej povieme. Tak. Ďalej spolu s touto objednávkou, s týmito 5 lakmi, som si objednala ešte ďalšie 3, ktoré sú zo starších kolekcií. Jedná sa o lak My Private Jet, ktorý teda si nespomeniem, z akej je kolekcie, ale je taký zvláštny. Neviem, či to vidíte. Je taký zvláštny hnedý s trblietkami, mali by byť holografické. Zatiaľ vo flaštičke sa to moc nezdá, ale uvidím, aké to bude, keď lak nalakujem na nechty. Teším sa naň, som veľmi zvedavá, ako to dopadne. Ďalej som si objednala lak takýto CV so strieborným šimerom. Volá sa I Want to be a Lone Star. Myslím, že je z texaskej kolekcie, ale nie som si úplne istá, ale mám taký dojem, že hej. No ďalej som si objednala tento lak, ktorý je z tiež nedávnej kolekcie pre Nicki Minaj. To je, myslím, nejaká speváčka, neviem, ja sa v tom nevyznám. V každom prípade tento lak som si objednávala výhradne kvôli jeho farbe, pretože presne v takejto tyrkysovej zelenej alebo pávej zelenej som si kúpila kabát na jar, takže keď ma uvidíte, tak určite bude mať nalakované takéto nechty a v rovnakej farbe bude mať aj taký jarný kabát. Volá sa tento lak sa volá Fly. No. Takže to by bolo všetko, čo som chcela povedať k mojim novým lakom od Opy. Môžeme sa posunúť ďalej. Tak. A ideme na laky od Beriem, ktoré som si taktiež objednávala z internetového obchodu. Stránka jednoduchá www.beriem.sk. Inak vždycky pred objednávkou z tohto internetového obchodu si pozerám blog Soničky
Na ten vám dám tiež niekde tuto dole odkaz, aby ste teda sa mohli pokochať aj vy jej lakmi, pretože ona má tie recenzie naozaj krásne a vždycky od nej odchádzam s pocitom, že si musím objednať minimálne 10 lakov. Tentoraz som sa teda ale krotila a neurobila som tak. Objednala som si laky iba 4. No, prvým je takýto zelený lak. Objednala som si ho pretože v otieni takejto vianočnej zelenej mám lak iba jeden a zdalo sa mi, že je teda trblietavý, je to Zoja Ivanka a tento je taký hladký, skôr foil, takže tak. Takže tento som si objednala do zásoby zelených. Ďalej tu je lak čierny, ktorý mala práve Sonička nalakovaný na nechtoch a vyzeral krásne lesklý, nemohla som sa na ne vynadívať, takže som si ho objednala a uvidíme teda, že čo to bude zač. Ďalší lak som si objednala takýto červený. Je to taká chladnejšia červená, tu na to možno nie je vidno, ale je to taká červená s nádychom do ružova. Volá sa Raspberry. Na tu sa veľmi teším, určite sa bude dobre lakovať, to už som videla podľa tej konzistencie. Takže typujem tak 2 vrstvy. No a posledný lak, ktorý mám od značky Beriem a ktorý teda, myslím, že ešte aj tento týždeň určite stihneme na blogu, je lak takýto orgovánovo-strieborný a tiež je to lak s fóliovým efektom. Ak si pamätáte, robila som recenziu na zlatý a strieborný, no tak toto je ich ďalší braček. No. Tak, môžeme sa presunúť ďalej. Keď už sme pri tej Soničke, tak okrem lakov beriem. Si k Soničke chodievam pozerať aj laky od Gabriela Salvet. No a na jej popud som si kúpila ďalšie 3. Sú to tieto. Je to zlatý, ktorý má číslo, myslím, že 104. Tak. A videli ste ho už na blogu, konkrétne v nail arte so žirafkou. Takže to je ten podkladový. Potom je tu lak s číslom 157. Je rúžový a má v sebe také, či to vidíte tak, a má v sebe také modré trblietka. Tak som zvedavá, ako sa bude lakovať. A hlavne ako bude kryť, lebo s takýmito rúžovo-fialovými býva s krytím občas problematické. No a ďalej tu je lak, ktorý ste už tiež videli na blogu, ale určite nám bude aj samostatná recenzia v najbližšej dobe. Má odtieň, je to odtieň 144. Je to takáto chladná, zamrznutá modrá a videli ste ju na blogu v nail arte s magnóliami. Tak, ale ešte si ho nepovieme aj samostatne. No, potom tu máme tohto trblietavca od New York City Cosmetics. Je to také strieborné, holografické a modré trblietka. Ešte tam sa občas niekde nájde aj nejaká fialová. Veľmi pekný, ale zatiaľ neviem na čo a kedy ho použijem. Teda myslím na aký lak a kedy ho použijem, ale myslím, že bude dobrá kombinácia. Možno aj s nejakým modrým. Ďalej tu sú 2 laky od Orly, ktoré ste ešte nevideli. Tento prvý, fialový, s takými rôznofarebnými šupinkami, sa volá Fall Play a je z nejakej staršej kolekcie. Neviem, asi myslím z minulého roka, niekedy z jesene, ak sa nemýlim. No a toto je lak zo zimnej kolekcie, ale to už je asi spred 2 rokov, volá sa Halley's Comet. Je nádherný, má samozrejme 1 000 000 dvojníkov a ja som si vybrala práve tento Orly. To sú pomerne veľké balenia a ja mám s nimi celkom dobrú skúsenosť.
No a ďalej je tu posledná vec, ktorú som vám chcela ukázať, a to sú drogerkové laky, ktoré ma strašne dnes potešili v DM drogerii, keď som ich tam videla, pretože som zistila, že značka Sally Hansen má v DM drogerii už v podstate štvrtú radu lakov. Sú to tieto v takýchto väčších flaštičkách. Hej, takéto niečo. A okrem rúžových, červených a béžových farieb, aké bežne od tejto značky sme v podstate mohli v drogeriách nájsť, už som objavila aj zelený, modrý, rôzne fialové, trblietavé a už teda som veľmi potešená z toho, že naozaj sa k nám dostávajú aj zaujímavejšie odtiene, nielen teda tie nudné, bežné, rúžové a hnedé a podobné. No ďalej som si kúpila lak v podstate z ďalšieho radu, z ďalšej série, ktorý má takúto flaštičku, takú diamantovú, zvláštne tvarovanú. Je krásny, je taký tmavo-fialový, trošku do červená, naozaj veľmi pekný. No a kúpila som si ho hlavne pretože moje svadobné topánky sú presne v tejto farbe. No a dokonca sa ešte aj volá... Vidíte to? Nevidíte? Dokonca sa volá Save the Date. Takže z neho sa veľmi teším a určite ho nalakujem hneď, ako to bude možné. No a ešte som vám chcela ukázať teda tie dve predchádzajúce rady od Sally Hansen, ktoré v drogeriách už svoje miesto majú. A to sú tieto. Takže pokiaľ sa poobzeráte po týchto flaštičkách, určite neurobíte chybu, pretože Sally Hansen má celkom kvalitné laky. Síce na drogerku sú dosť drahé, ale myslím, že sa dá zainvestovať. Tento som kúpila za nejakých 10 eur, tento stal myslím 7, tento nájdete po 4 alebo po 5 eur, no a tento asi tiež približne 4 alebo 5 eur, myslím, no. Ale zase sú to oveľa väčšie objemy, ako má napríklad Essence alebo Catrice. Takže to bude pre dnešok všetko, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teda tešte sa na recenzie. Ahojte!